こうしてもらっていい？OK, poďme ďalej. Prídu medzi nás hostia, ktorí nám porozprávajú niečo o tom, čo sa volá, že gotika. Pozývam medzi nás členov kapely, ktorí priniesli aj videoklip. A po slovensku to volá, že posledné dni Ježiša. Poďte sem, chalani, nech sa páči, poďte ďalej. Ahojte. Takže ja som Andrej. Mário. Mário. Peter. Vajco. Postavte sa vedľa seba. Vaša kapela sa volá Posledné dni Ježiša. Prečo? Lebo to je výstižná odpoveď. Bola nejaká iná ešte ako lebo? Nie. Sme až pri veľmi zaangažovaní do témy. Musím sa spýtať niekoho iného. Aha. Práve potrebujem niekoho jednoducho, kto je zaangažovaný do témy. Čo to vlastne Gothic Rock je? Kde to vzniklo? A tak ďalej a tak ďalej. Gothic Rock vznikal niekde na prelome 70. a 80. rokov v Anglicku. V podstate to vznikalo niekde z punku, takže tam sa dajú aj nájsť tie korene. Je to taká zmes pre lajka, by sa dalo povedať, že punku, novoromantiky a new wave. O čom hrávajú alebo o čom spievajú jednoducho gotickí rockery? Aké sú témy? Tém je strašne veľa. Je to reakcia na spoločnosť, takisto ako punk alebo čokoľvek iné. Čím to môžeme oddeliť od toho punku, ako aby sme vedeli, že teraz toto, čo hrajú, tak to je gotický rock, to nie je punk. Ako to vieme odlišiť? Ako to vy odlišujete? Hlavne atmosférou napríklad. Punk je priamočiarejší, súrovší, jednoduchší. A vaša atmosféra? Je taká by som povedal, ponurejšia. Ponurejšia. O ponurej atmosfére sa budeme baviť ďalej, ale až po dokrútkach. Tento zamestnanec počítačovej firmy, ktorý radí zákazníkom po telefóne, je veľkorysejší a medzi telefonátmi prevádzkuje súkromný bar. Tiež vás zaujímalo, čo sa robí, keď vás automat požiada, aby ste nezavesili? Okamžik, prosím. Všetci naši opilci práve vybavujú hovory so svojimi zákazníkmi, ktorí sa dovolali pred vami. Možno pod dojmom spomienok na udalosti v Bielom dome sa títo zamestnanci rozhodli, že zostanú v práci cez čas. Avšak pri veľmi špeciálnej činnosti. Na mesto padla noc. A jeden domovník bol zrejme nespokojný, že už nemôže obdivovať výhliadku na susedov dvorček. Aj keď je pár metrov od neho prázdna nádoba na smeti, umiestnil odpadky inám. A ďalšie vrecko. A ešte jedno. Keď sa povie, chytil to za správny koniec, môže sa to myslieť všelijako. Tento zamestnanec samoobsluhy vymyslel ďalší spôsob. Tu máš. A ešte. Aj. Prepáčte, asi som vám to odrel. Ale ja takto vyjadrujem svoje politické názory. Tak hotovo. A teraz sa ide po výplatu. Ako vidíte, videokamery sú všade. A keď neviete, kde ich hľadať, môžete byť prichytení. Ste napríklad v kancelárii a máte podozrenie, že vás niekto sleduje? Alebo nakrúca? Kde by ste teda mali kameru hľadať? Sice to hovorím nerád, ale musíte sa jednoducho pozerať hore a musíte sa pozerať okolo seba. A musíte sa tiež pozerať dole, pretože môžu byť jednoducho všade. Milí priatelia, bavíme sa s kapelou, ktorá sa volá, ako to znie po anglicky? The Last Days of Jesus. The Last Days of Jesus. O gothic roku a vôbec možno, že o tej ponurej atmosfére vôbec. Čiže oddelujete sa od punkáčov tým, že ste troška viacej ponurejší? Ponurejší? Teatrálnejší. Teatrálnejší. Tam je všetko. Vizuálnejší. Môže čomu byť tá vizuálnosť speje? Ja som oblečený v rámci vášho štýlu. Som ja gothic rocker teraz? Taký severský. Ale taký severan. Alebo som, môže byť ešte aj, je taký, že mŕtvoľný rok? No, death rock je. Áno? To by som sa tam viacej hodil, nie? Ne, skôr niekde k death metalu. Skôr k death metalu. Tak budeme hovoriť aj o death metalu dneska. Takže, my
ste donesli za sebou videoklip. Mm-hmm. Čiže môžeme sa pozrieť, ako vyzerá taká atmosféra Gothic Rocku? Je tam zastihnutá? Snažili ste sa? No, určite áno. Tak ho tam mastníme. Je pokazený počítač. Error. Ešte raz to zopakuj. Drop on. Nie, zle som to povedal. Zle si to povedal úplne? Ale chcel...
chcel citovať, však videli ste, ak sa ono ponáhľal, že asi nechám tak, aj lebo... si to pripravil, aj povedal, že bude hovoriť jednoducho citát, aj si ho pripravil. Povedz ho ešte raz, postav sa a povedz ho normálne tak, akože ešte raz. Teraz som už úplne z toho, tak ako radšej ho už nepoviem. Skrátka ide o to, to som vlastne chcel povedať, že je to isté vymedzenie sa voči svetu tých dospelých a je to šokovanie toho sveta tých dospelých a ide o vlastne nejaké vytvorenie novej identity, ktorá bude vlastná len tej subkultúre, tým mladým ľuďom a ktorá bude...